nastalo viacero zmien aj oproti tomu prvému zápasu, kedy Dunajsko-Strečania doma nestačili na Bukurešť a podľahli 0-1. A tak v zostave sa ocitli Brunetti, Mohamed Begovič a Ramadán. Logová pekná prihrávka a prenesenie hry na pravú stranu, kde je Blackman. Blackmanová spätná prihrávka, tu je príležitosť pre Veloga Brvno! Na konci 10. minúty. 68. minúty sa Spartakovci dostali už do trojgólového manka, ktoré iba veľmi ťažko v záverečných minútach budú zmazávať. Teraz ale pekná prieniková prihrávka, opäť je tu príležitosť pre Dunajsko-Strečanov. V CSB bol to s 11-kou práve spomínaný David Mikulescu, ale je tu opäť príležitosť. Krstovič, Krstovičová strela. 26. minúta, evidujeme do ešte väčšej brankárskej permanencie. Edžuma sa ale dostáva po odkope hosti k lopte. Po pesku jeho pekná prihrávka. Pozor na túto šancu. Žrť! A ešte z príležitosť na dorážku. A je to gól v 28. minúte. Tak to je veľká škoda. Veľmi veľká, pretože Dunajská mala loptu pod kontrolou. Nákup dopredu nezískaná, nestlačené ihrisko, odrazená lopta. Tá obrana nebola dostatočne sformovaná. Rozostupy boli od seba ďaleko. Veľmi pekná kolma, prihávka, hopková, špičkový nábeh a trošku smoly neprospech dácu, pretože od Žrdeku by sa to odrazilo hodzde inde, tak to odvrátia do bezpečia. Bohužiaľ, prvá vážna situácia skončí to. Andrej Johan Kordea, futbalová šikovnosť kapitána Rusova. Teraz je tu príležitosť pre Nikolajsku, ale výborne Edžuma v návrate späť. Ramadán ale vymyslel peknú prihrávku na Káčera. Krstovič. Blackman. Blackmanov center. Vrátil Dava. Ešte sa snažil bojovať loptu Ramadán, ale situáciu pokojujú domáci a vyražajú do bleskového protiútoku. Tu je práve nový muž Ojda, ktorý už smeruje do brany. Nestíha ho ani Brunetti. Ojda. Každopádne nasledovať bude štandardná situácia v 59. minúte pre DAC. To smeruje do pokutového územia. Nikolajsku takmer vlastný gól. Bude chcieť roku postať sa. Krstovičová štandardka. Veľmi nepríjemná. Zatiaľ teda iba po jednom striedaní na oboch stranách. Nikolajsku, toto nebol faul. Je tu veľká príležitosť pre Dunajsko-Strečanov. Nikolajsku. Výborný návrat. Áno, ale ten posledný dotyk proste takto pokaziť. Áno, súhlasím, výborný návrat do bracu, ale už bol za ním, už bol za chrbátom, už tú loptu musí si pripraviť na strelbu, alebo si ju zakryť a urobiť štandardnú situáciu a on ten posledný dotyk nezvládol. Balok, jeho strela, Balok! 68. minúta. To je hrska fanúšikov Dunajskej Stredy, ktorá merala ďalekú cestu až do Bukurešti. Vlastnej polovici. Teraz Alena Krstoviča, ktorému sa otvára priestor. Pekná prihrávka na Ramadána. Ramadán, center do pokutového územia, ktorý nebol ale nejak. Skupňuje sa aj ten tlak Dunajskej Stredy v poslednej 5 minútovke. Naozaj sú hostia nebezpečnejší. Tarnovanu podbehol center. Lopta ešte je vo vzduchu. Je tam súboj. Krstovič je ťahaný za dres. Ale toto nemôže byť odpískané ako faul. Naozaj to bol súboj 1 proti 1. Ramadán nevybieha z postavenia mimo hry, ale jeho prihrávka je zachytená na malom vápne. Pobyt Dunajsko-Strečanov. On aj v Spartaku Trnava toho skutočne veľa neodohral. Pozor teraz ale na príležitosť, ktorú mali domáci. Moment prekvapenia teraz využili. Proste takú výkonnosť, ako som ho ja videl hrať za Spartak Trnava. A musí si zvyknúť na nových spoluhráčov. Pozor teraz na nepríjemný pokus z 80. minúte. A môže sa stať aj to, že sa Krstovič dostane do zakončenia, bol zblokovaný Nikolajsku o pokus iba do braniaceho davu. Bola tam príležitosť teraz možno prihrať Krstovičovi, ale pozor ale ešte na domácich, ktorí idú dopredu a vidíme strelecký pokus, ktorý ale končí vedľa brány. No a my môžeme skonštatovať, že po súčte dvoch prehier 0-1 sa Dunajsko-Strečania lúčia s európskou súťažou číslo 3.